super, dnes nadviažeme dobre na to. Taktika. Takto si pretočím. Toto je ich brána. Tu musíme dávať góly, dobre? Môže byť? Vieme všetko. Dobre, týmto musíme dať ale viac gólov. Tak si to troška viacej rozkreslíme, dobre? Rozdelíme si ihrisko na takéto štvorce. Tu je 1, 2, 3, 4. Tu je A, B, C. Zoberieme puk 1B, prejdeme do 1A, či do 3A. Tu 4B a strela. Potom pôjdeme 1C do 4A, strela. 3A, 2A, 4C. Tuto poza bránu to je G0. Poza brány I6, strela. Rozumieme? Najprv pôjde prvá peťka, potom tretia obrana, s nimi štvrtý útok a brankár odtiaľ to vykorčuluje a vystrelí, dobre? OK? Kto tomu rozumie? A kto nerozumie? Tak ešte raz jednoducho. To je ich brana. Ešte máme druhú taktiku. To je taká, tuto si prihráme, zoberieme puk, vystrelíme, ale to je zložitejšie, to sa nebudeme učiť, dobre? Dobre, pani. Normálne teraz. Zobudení sme. Rozcvička. To, čo stále chcem ale z tých postojov, dobre? Postoj, štart. Prvé 4 kroky na bomby, OK? Tak teraz už len 4. Dobre? Druhá vec. David. Ešte raz to poviem, zopakujem. Najprv to je ich back. Tuto ste vy niekde. To my máme puk. Neostávajte tuto za hráčom, dobre? Lebo keď tu ide puk takto po mantineli, tak on si skorčuluje a vezme to. Nestojte. Poďte do lúku a takto si preberiete ten puk, dobre? A už potom to môže nadať na stres. Dobre? Na toto dávajte pozor. Tuto a tuto sme stratali strašne veľa pukov. Ďalšia vec, krídla. Zenovi som to vravel. Majú jedného beka, druhého beka. Tu niekde je puk, tu sa hrá. A tu bol, vlastne ten bek tu ani nebol, tu stal Zdeno. A tento obranca ich bol tu a dostal puk. Zdeno tu iba na ňo pozeral. Nepozeraj na ňo. Nevadí, že tam je práve keď mal tam byť Stiko. Stiko tu bojoval predtým za bránou. Nesi ho sa vrátiť. Bum, ideš do ňoho, zničíš ho tam, dobre? On nemôže strieľať. Ďalšia vec, nebojte sa, keď idú strieľať. Poviem vám, či priklep, či vťahom, vykorčuluj oproti nemu, hokejku daj takto pred seba a spoj nohy. Dobre? Takto spoj nohy, takto daj hokejku. Ale tesne pred ním, musíš ale šlapnúť. A tu keď budeš, on ťa tráfi do chráničov a to neboli. Keď budeš tu, alebo budeš sa nejak vykrúcať, tak ťa tráfi do boku, do nohy, do stehna, hoci kde. Dobre? Keď vykorčuješ, dupneš proti nemu, on ťa tráfi do chráničov. Alebo vypichneš puk a ideš sám na bránu. Dobre? Yes, OK. Nemáme viacej už čo. Choďte tam, zabavte sa, dobre? Bojovať, strieľať, dávať gól, dobre? Mirko, ideš prvý teraz ty dnes, dobre? Včera. Dnešný deň máš